Džunži pozvi všetkých teraz v piatek na disko zábavu do Chmieňanskej Novej Vsi. Takže teraz v piatek vás pozývam do Chmieňanskej na disko Ves. Bude tam hrať kapela Revial a DJ Empty. Takže tam bude hrať Revial a DJ Depsit. Tak všetkým prajem na zdravíčko. Všetci laskovíčka, milá moja premilená, daj božka zlíčka na dyskošku. Všetkých vás čekám v Chmieňanskej Novej Vsi. Všetkých vás čekám 5. v Chmieňanskej Vsi.